Poď na bicykel je webová stránka, ktorá ťa dostane na najkrajšie cyklomiesta v Európe. Inšpiruje ťa ukážkami fotiek od účastníkov cyklozájazdov, ktorí si takto každoročne predĺžia leto. O prevoz bicyklov, trajekty na ostrovy, pohodlnú dopravu a celodennú stravu sa vždy dobre postaráme. Jarné a jesenné cyklozájazdy s cestovnou kanceláriou Avanti Tours si v zime môžeš spestriť lyžovačkou. Určite nestratíš kondičku na najväčšom lyžiarskom kolotoči Európy v talianskych Dolomitoch na zjazdovkách Selarondy. Čo to je? Prepojenie štyroch nádherných údolí Val Gardena, Val di Fassa, Alta Badie a Araby s ľadovcom Marmoláda. Vychutnáš si 460 km úžasných a dlhých zjazdoviek bez toho, aby si musel dať dole lyže z nôh. Už si tu bol? Vystriedaj to teda s Livinom, ďalším lyžiarským rajom v bezcolnej zóne, kde nafta a benzín stoja iba približne 90 centov za liter. Livino žije aj večer, v nespočetnom množstve barov so super zábavou, kde na vás čaká vyše 200 značkových obchodov.